Takže ahoj, vítám vás v ďalších videa. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like that. Dneska to bude ukázka mojich šlech. Predtým, než začneme, by som vám chcela povedať pár faktov, čo sa zmenilo. Môžeme ísť na to. Tento žrebec už máme, no vlastne. Tento sa volá Fire, ako po anglicky. A tento Arab sa volá Artex. Myslím, že sa môžeme vrátiť teda k téme nový šlech. Mám ich teda troch. Máme ich vyše týždňa, no týždeň na ten deň, takže som si ich kúpila štvrtok, minulý štvrtok, teda traja. Prečo si stále kúpem po troch šlech, ani neviem, dvoch som si teda kúpila sama a jedného mi kúpila Kesna. Myslím, že môžeme ísť na to. Prvý šlech je teda toto krásna teneská kobila, volá sa teda Sally. No, neviem, čo mám teda viac k nej dodať. Mám teda už jedného teneského Walkera, teda Blacka. No a je proste strašne úžasná. A to sa proste spalo, nie krásne. Druhý šlech je úplne krásna falbelka. Kúpila mi ju teda krstná. Úžasná, volá sa teda Molly. Ako môžete vedieť aj z videu moja zbierka šlech, môžete vedieť, že mám falabelu, teda jeho otca. A sú tiež úplne na zožratie. No. Tretí a zároveň najúžasnejší šlech, z ktorého som asi najviac šťastná. Takže áno, ako môžete vidieť, to proste tento krásny, tomu sa dozadu, aby ste ho videli. Teda tento krásny, úplne najkrajší pinto žrebec. Ako môžete vidieť, to už dole, on má takto proste už odrené. Neviem, kedy sa to stihlo spraviť, ale proste už ma to tak odrené, no. Nič s tým už nespravím asi. Vlastne volá sa teda Blue, lebo on má úplne krásne modré oči. Tak on má úplne úžasné modré oči, tak to sa volá Blue. Videli? Tam ho dozadu. Toto je úplne úžasný šlech. Takže tu sú všetci spolu, takže Sally, Blue a Molly. Ak sa mi to páčilo, tak nezabudnite dať like, v prípade mi dať odber, alebo čo ma najviac poteší, pekný komentárik, takže ahoj. Prečo stále podoch? Ona je taká cutie. Ona to má srdiečko. Áno, teraz sa to nezaostrí, však. Áno. Juhu. To má srdiečko, ona tam má srdiečko. No áno, nezaostrí sa mi to však. Ach, blbý fotoaparát. Zajte do makízy. Ja tas! Zajte do makízy. Bože! Shine bright like a diamond. Shine bright.